aquí, dicho deja puso tonde aquí voy ya. Visto dice chita liso y meo, viste que teraz má prísi ako prekvapenie. Pre všetky, ktorí čakajú striptiz, mám dobrú správu. Nebudem sa vyzliekať. Ale už v podstate to ani nie je tajné, my sme pripravili kapelu, nie hociakú, kapelu. A teda z ľudí tu nás vás, vyberiem niekoho, kto si tu zahrá. A ja som zvedavý, ako to dopadne, lebo je to premiéra. No a čo to upovedať? Dobre voniaš, dobre voniaš! Táto myšlienka vznikla v jednej opitej hlave a ja už neviem, ktoré väčšinou to skôr skončí ako začne, ale my sme to dotiahli, bojím sa povedať, že to úspešne do konca, hej? A dneska tu zahráme, tak aby som nechodil okolo Lamiše Kaše, zavolám prvého člena za klávesi, koho myslíte, by sme nominovali? Rado Ulej! Druhého člena, ja si spomínam, keď som ešte pôsobil v Banskej Bystrici, prišla taká dlhá Danička, mal dlhé vlasy a bol chudý, dneska už ani chudý, ani dlhý. Čo máš, Danička? Kde si? Má seba gitaru. Doprovodnú gitaru, ako vždy, keď máme nejaký team building, tak nám tam mrnká na nervy. Uspáva aj zobúdza Míňo Súteník! Solová gitara, pre mňa veľké prekvapenie, ja som netušil, že máme toľko hudobníkov, ako miesta mi to vyzeralo, že počtom tromfneme polemik. A našli sme Jančiho Gera, Janči Gero s väčšie rozhľadenou gitarou! Bubeník. Svetro nemáme niekoľkých bubeníkov, ktorých viem. Maťo Šúr, Pauli Šipoš, Imam Kuhal. Ondro nie. A ja som vypísal tajný konkurs, o ktorom som vedel len ja. A keďže som bol tam len ja, tak som ho aj vyhral. Takže ja sa dnes posadím sem. A musím povedať, že je to tak 2 roky, čo som investoval do umenia, kúpil som si bicie, lepšie som spoznal susedov a veľa odporúčam. A spevák. Veľký spevý. Spevák. Chcete spevák? Neboj sa. Spevák bol, dnes si, to bola tiež jednoznačná voľba, Marek hľadal, že bude spevák, ale my sme ho nikdy predtým nepočuli triezvy. A on reálne prišiel na prvú skúšku a ľudia, on sa sám vyhodil z kapely. Ale za odvahu potlesk. Tak sme hľadali ďalej. Dúšal si mňa? Hľadali sme ďalej a zistili sme, že na marketingu robila Marta, ktorá dobre spíva. Bohužiaľ odišla zo Svojtronu, mohla byť s nami, mohla ísť na matersku. A už to vyzeralo, že my nemáme speváka. Takže vyťahol som ťažký kaliber, išiel som za Kamilom a presvedčil som ho, Kamil, ty vieš spievať. Veľký potlesk za odvahu. Ja musím povedať, že naozaj je to challenge, ja som to skúsil, akože nie je to sranda. A musím povedať, že všetci, jak tu stojíme, my sme čistokrvní ITčkari. Takže ak chcete umenie, tak choďte preč, prídem zábavu. A dneska si to tu dáme. A teraz, aby som bol chvíľu vážny, tak si všimnite, sú tu Mosi, Prisel, Obchod. My smelujeme Zojtron, aby sme si pôsobili, že nehráme sa na Business Unity a teraz sem poplesk. A môžeme vlastne hneď začať. Počkaj, ak sem sa kapela!
kapela. Bez šance. Bez šance. Ja som zavolal. Žlutá zúcha to bolo. Žlutá zúcha. Na plné gule, hej. Voláme sa na plné gule. Kyslé víte. Krána dátor vznikol dneska. A ešte poviem, že prvá skladba, ako vznikla, nevieme, lebo my sme ju nezložili. A vlastne nevieme, že ona, jak vznikla. Ale najväčšie rozhodnutie... No tak to poviem, ja sa nemusím. Počkaj, ja nemám oné outfit. Zober mu to, vypni mu to. Jasné, to bude playback. To je ten na playback teraz, sobrali. To je ten lepší mikro. Prosíme, trpezlivosť, chyba není o vašom príjmači. Ani nebude. Tento večerný čas sme zvolili zámerne, dúfam, že ste už niečo pili. Nie je vaša chyba. Ešte chvíľu poprosíme počkať. Každý mal rovné tie šance. Odísť, hej. Thank you.
Alisa hrala v takej... Robo! Na vojne bol kamarátku! Boli ožratí a oni chcel naučiť hrať disco. Ešte aj Špálkovi hovoril, že presne taký ten taký buzeranský hlas tam má dať a... Všetko tak spravili. A doteraz je na nich nasraný, pretože mu to nechcú, že to on vymyslel. Juri! Dobre, teraz je mi v Slovensku. I'm
ešte máme pokračovať. Díky. A chcete si zaskákať? No, dobre, tak ideme skákať. Technický problém. Niečo, ja to močím, niečo. To už je to pipa, veme, ideme ďalej. Zabava graduje. Teraz tu nášu. Zahráme jednu pesničku. Máme poslednú pieseň. Všade to
času sme nemali na oči. Ešte, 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 ešte. Tak moment, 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 moment. Ako chcete? Zahráme hocičo. To ja si myslím, že parádny Vidiek Revival vznikol, aby sme mali ešte niečo od Vidieku zahrať, bo Kamilovi to parádne ide, toto je Vidieky. Kamil trošku vypije s vami. Myslíte, že my nie sme smední, alebo čo? A ešte si to raz dáme celé. O takú hodinku, čo poviete. Odtedy nám zahrá Roxor. Kamil si dá poldeco.